naspäť. Tak v sobotu nedeľu budeme kváku predávať. Martina Škretera z FC Liverpool s podpisom 19 hráčov klubu FC Liverpool. Máme podpísaný dres Petra Sagana. My sa snažíme vyčúpať peniaze. Poď sem. Chceme vytiahnuť a hovoríme, že... Maťko. Poď sem, poď. No. Kam pozri. Stojíš? Získajú z tohto ročného vianočného bazára podpory 4 projekty. Ide o politických väzňov, bezdomovcov či tábor pre deti bez rómskych osad. Poď, hore na nožky. Poď. Mladé talentované decká, ktoré na to nemajú, aby mohli rásť. A volá sa to, že 10 statečných alebo guhviezda.